Je tu ďalší diel série Japonsky s Yetim. Som v kapitole Hiragana 1. Do. Ro sa podobá na trojku. Na. Na, tam je nejaký krížik. Alfa s čiarkou. Ro, to bola tá trojka. Do. Ku. Šipka. Doľava. 6. To je roku. Roku. To tam ako keby nejako slabo hovoria. Roku. Ku. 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 7. Nana. Nana. 6 bolo roku. Vlastne to si môžeme vypočuť, nie? Roku. Nana. A 3. Sam. Takže dáme 7. Nana. Nana. Na. To bolo s tým krížikom. Na. Takže krížik je na. Na. Ro. Bolo čo? To bola tá trojka. Do. Ku. Šípka. I je toto. I. A enko sa podobá na enko. Roku. Roku to bolo 6. Lebo 7 je na. Takže ku. Ku. Trojka. Do. Ro. N sa podobá na n. Toto je i. A na. Na. Na na. Na na 7. Na na. Opäť 7. Na na. Perfektne.